Dobrý deň, dámy a páni. A dneska si tu ukážeme FIFO. Či sa tu nestane, sú na web office, čo by sa aj nemohli splniť. V tomto videu si natočíme aj nejaké videjko do spadby teraz. Možno za to odpovedíte, že sa mi to zapína. Takže môžem ísť do toho. Najprv sa pozrieme do objectives. Už sa mi to zapína. Po chvíľku pôjdeme do ultimate teamu. No už sa mi to zapolo, konečne. V tej dobe máte tieto tocky najlepšie. Ultimate toc. Čo sú tu? Nechápem, že ešte neviem si ho, akože to veľmi prekvapený som. Ja mám za to. Zajme sa do výzvy tvorby množstva. Čo stále mám nejme prískej, ne? No, tu to dali preč. Ja Filipa. Čo? A toto? Finálne toc. Kosta. Jasne, čo tu máme? Uhráme sa s tými oblastmi. Toto. Ohoho. To je niečo dosť. To je niečo. Tento mysový. Ako sa? To je tiež nie. To som stále. No to mňa už tam potrebujeme. Niečo? Ten to lenší. No, teraz tam niečo potrebujeme. Tam klinč. Tak to najlepšie spomené. A to je na 6. Ale ideme. Ešte počkajte, toto tam spomené. Takže ideme do toho. Teraz tu hľadáme Digvan, toto máme len mapa pochody. Je tam minus 6. Neviem, no, 17 chemistry. Iného brankára. No. Takže ja som sa tešil na neho tento zoidlinku. Čo by to mohlo tak pomeniť? Chcem spraviť toto, minus 9, takto, 0, takto nám dá 4 a potom je toto, celé je to svič, minus 2. No. Ešte ten bot manuálne.
sme to takto otočili. A to peličko. Ty, ale to nám dá minus 7, že? Tam niečo potrebujeme. Čo tam je? Kamen? Alebo kamen? Že ligovanie tam iba tá potom. Čakajte. Chudu ťažké rozhodnutia. Ťažké, ne? Máme tu nikoho takýho. Ešte ten tu. Kubas.